Toto je moje ďalšie nové video a nie na mobilný mobile server nepotrebujem. Dobre, to jedu. A vítam vás, už som povedal, že vás vítam u nového videa, tak chcel som vám len povedať, že toto je môj druhý Roblox účet a tu som slabší a trocha sa mi to viac sejka, takže bohužiaľ. To je na staršom mobile, nejako na mojom novšom, nie, dobre. Poďte niekto proti mne, prosím. Uvidíme, či to zvládnem. Prosím vás, dajte like a odber, aby ste ma podporili v tvorbe, vlastne aj videí a tak. Ty chceš toto? Dobre, budem mať arénu. OK, neviem, či ma vôbec počuť, asi dosť vlastne hovorím, takže budem dať kratšie toto video 2-minútové alebo nejak tak, proste, neviem. Kde je typik? Kde je? Tu je, počkaj, bro. No je 63, ja som si to ani nevšimol. No to je 63. Bože, sa mi to strašne seká, neviem, či to vidíte v inej videu, ale mne sa to strašne seká. Super, díky. Jasné, keď máš tú brokovnicu, čo to je, bože. Rival som už dlho nehral, na mojom mobile to mám bože, kým ja sa vykoktám. Na tom novšom to mám akože tak 40 level, alebo nejak tak, okolo 43. A tam to normálne hrám, a nejako tu na postihnutý mobil stále. Sorry, že takto hovorím to, ale bohužiaľ. Vôbec ma počuť je? Asi hej. Dobre. Pustený, tak sem ísť. Hej, more, čau vás. Kam ideš? Super, som dead. Čo som hovoril? OK, tak to je koniec videa, nerobíte srandu ešte čo. Budem natáčať teraz. V tomto momente. No, stoj. Dobre, desi, poď sem. Asi bude lepšie si zahrať Block Strike ako toto. To neviem, čo to je, to podobné ako CS-ko, je to v Robloxe. Čavo, hej, počkaj. Ja proste, dead som. Samozrejme. Dobre, tak nič. OK, dobre. To video by už malo byť konečne zostrihané, aspoň dúfam. Neviem. Nech napíšte mi dole do komentárov, že akú hru by som si mal ešte zahrať, okrem Rivals. Na Bite by Night by som si tiež zahral, ale píšte ďalšie hry. Nejakú hororovku môžete. Super, som dead. Tak, toto je asi koniec. 3 minúty už. Chcel som kratšie video. Tak, čaute.